čo je samozrejme hlavná výhoda tejto kukly, tak je to veľmi kvalitná kazeta. Hodnotenie 4 jednotiek, veľký priezor, solár na dobíjanie, 4 veľmi citlivé senzory, ktoré krásne reagujú aj v polohách. Prejdem na kuklu s odklopom. Bolo myslené, aby človek mohol pracovať s rukavicami. Je tu takýto výbežok pre ľahké odvrátenie brusného štítu. Tento FX alebo FlexView odklop je hlavne dôležitý pri kukle s filtroventiláciou. Aby sme neboli proste uzavretí, kukla Pixar nemá bočné priezory, takže preto ten FlexView je veľmi dôležitý, hlavne pre zváračov, ktorí veľa brúsia.